pvahydrospool.com. Čaute, zdravím vás. Našiel som si pár hodín voľna, takže som sa rozhodol, že idem na našu miestnu vodu vyskúšať aspoň na pár hodín nejakého kapríka uloviť. Je to taká voda okolo 1,5 až 2 hektáre zhruba to má. Chodí tu dosť veľa rybárov, čo sa týka krmenia, tak dosť často používajú kukuricu, tak dneska som si pripravil nejaký partikel, repku a kukuricu a vyskúšame vyťahnuť nejakého kaproša spoločne, takže sa poďte na to pozrieť. On the days when the world's one, two bricks from coming down, I'll be the shelter when the heavens fall upon you. On the days thunder clouds come grey and follow you around, I'll take the tears out from your eyes and wash the sky blue. Be the light in a tunnel, be your side, babe. Through the lows and the heaviest of heartache, take a night to the test if you don't love, babe. Takže ako som spomínal, pripravil som si na túto vychádzku repku, ešte do toho šuchnem jednu plechovku kukurice, zakrmím si pomocou rakety do jedného miesta a pošleme tam montáže.
situácia je taká, že rybka veľmi nespolupracuje, sem tam to síce pípne, vypadá to tak, že ako som to podkrmil tou repkou, tak tá ryba sa tam motá, možno že len menšia, lebo špičky sa sem tam zatrasú, sem tam pípne signalizátor, ale aj rybári, ktorí sú na okolo, tak zatiaľ som nevidel nikoho nič vyťahnuť, akurát jeden známy, čo chytá vlastne na začiatku na druhej strane jazera, tak ten vyťahol peknú rybu, také okolo 7-8 kg. Takže ten bol úspešný, ale zatiaľ nič nedieje. Nezmenil som už aj z kukurice som prešiel, skúšam jednu citrusovú kopku na ronirik, na druhú žicu som dal chobotnicu čiernu výbeznú a zahádzal som tam zo pár gúl na zakrmenie, no zatiaľ nič nevidíme, či sa niečo pohne, mohlo by dačo vystreliť. To je celkom dosť taká ťažká voda. Mám tu dosť veľa neúspešných vychádzok, ale naposledy, keď som tu bol, tak aspoň 2 menšie kapríky sa podarili, no ale teraz nevidíme. Zatiaľ to vyzerá biedne. Uvidíme. Bol by som rád, keby som mohol aspoň nejakú rybku na kameru ukázať. No. Na tom mieste, kde som zakrmil, sa ryba ukazuje, akože v bublinku je to tam. Vravím sem tak, že tá špička zatrasie, ale zatiaľ záber žiadny, no uvidíme. Keď tak sa vám hlásim s rybou. No čaute. Takže na predchádzajúcej vychádzke sa mi záber nepodarilo urobiť. Takže som sa sem vrátil v podstate včera. Včera večer sa mi konečne podarilo spraviť aspoň jeden záber na popku. Bol to taký maličký kaprík, ktorého môžete vidieť teraz. No a potom vlastne po tej včerajšej vychádzke som sa rozhodol, že prídem sem ešte dneska. Zmenil som miesto. Skúšam sa pohybovať po tých miestach na tomto malom rybníku a uvidíme, no skadiaľ to príde. Dúfam, že to dneska už konečne vystrelí. Je to troška trápenica tu, no. No ale tak aj také vychádzky musia. No, nedá sa stále driapať. Takže držte palce. Hádam sa ozvem s rybou.
Nič. A teraz zrazu takéto pekné dablíčko. Obidva prúty sa mi rozbili skoro naraz. A oba kapríky sú pekné liščeky. Toto je menší. Tu má takú ranu. Tu má kamoša trošku väčší. Takéto slniečka parádne dve. Paráda. No na to, ako sa mi nedarilo, tak dneska super. 2 kapríky hneď naraz, bomba. Ja spíš sa vriem. Komáre ma delím spátra. Oplatilo sa čakať, prišla krajšia rybka konečne. Taký okolo 5-6 kg, možno aj 7. Pekný bruchatý kaprík, pozrite sa na ňo. Pecka. Na popku zase. Pekný bruchatý. Vám ho ukážem z druhej strany. Super. Pecka. Šupa. Vyšlo to konečne, to vystrelilo. Teším sa riadne. Poďme ho pustiť.